trenerze, ciężkie spotkanie, kolejne za nami i chyba taka bolesna porażka. Nemá ľahkého spotkania. Tutaj je mistrovstva najvyššej kategórie a tu slabá družina prosto nehrá. My sme nezachytili počiatok spotkania a stratili sme 2 bránky v prvej terci, potom sme stratili nastupné 2 v druhej a až od polovy meču, keď sme dali gól na 4-1, sme začali hrať našu hru. Začali sme byť bližšie pri sebe, začali sme hrať viacej pressingom, začali sme dohrávať protivníka agresívne do tela a to spôsobovalo to, že sme boli aktívnejší. Napevno protivník mal náskok 3 braniek, zameral sa na bronenie šrotkovej terci, prehosťovanie priestoru pod svojou bránkou, kde nám trochu robilo problém sa presadiť a tie odbité kružky dopraviť superovi do bránky, ale je problém, môjim zdaním, ten deň voľna nás vybil z rytmu a dzisiaj sme sa nevedeli dostať do toho svojho tempa, do tej svojej gry. Właśnie, co się stało, tak można powiedzieć, w pierwszej tercji i 10 w drugiej? Czy to właśnie wybicie z rytmu, czy może jakaś taka presja tego bardzo ważnego spotkania? Neviem, ja myślę, že skôr to vybitie z rytmu, ten deň voľna, poprostu nezačali sme tam, kde sme skončili so Švéciou. To je problém. Dla mňa možno pogadáme so závodníkmi, povedia možno coś iné, ale myslím, že tam by som šukal ten powód toho, že ten początek nebol dobrý v našom vykonaní. 2 gole pod koniec drugiej tercji i szansa nawet na tego kontaktowego gola, ale nie udało się. Tak, tutaj treba pochváliť chłopakov, som zadovolený, že zvalčili do konca. Starali sa s tým výnikom coś zrobiť, dali sme na 4-2, mali sme nejaké okazie ešte na to, aby sme zdramatizovali ten výnik choťaž na 4-3 a postarali sa aspoň o punkt, respektíve o dokživku, ale tak jak gadám, protivník hral dobře, konsekventne stylu, robil málo blendov a my sme zase, keď sme dostali przewahu, tak sme zase za malo strzelali. Zmienił trener bramkarzy, czy nie był zadowolony z dyspozycji Dona Mareja, czy chciał trener ruszyć zespół? Chcel som dať impuls zespolu, poprostu to už nebolo čo stratiť, aj keď po 3. gole som povedal Tomášovi, aby sa rozhral, respektíve prigotoval na nastupnú zmenu, ide do branky. Bolo vyklúčenie nášho týmu, ale aj tak nebolo čo rizikovať, buď to vyjde alebo nie. A myslím, že Tomáš zabronil bardzo dobrze a tam problém nevidím. Oczekiwania i nadzieje były duże z tym spotkaniem, ale kolejne mecze przed nami. Każdy jest bardzo ważny. Tak, tutaj my ideme valčiť, tak jak som povedal, o každú bránku, či zdobitú, či stracenú. My ideme valčiť o každý jeden punkt. Musíme nastaviť góly, že aj s mocnými družinami sa dá ugrať akýž punkt, alebo sa dá vygrať. No a pôjdeme od meču k meču. Dziękuję bardzo.